Dobrý deň! Hlásim sa vám zo súkromnej základnej školy v Novej Dubnici, kde sa práve naskúšala úplne nová divadelná hra, ktorá má fenomenálny úspech s názvom Kubo. No ja som na slavu už zvyknutá. Ide hlavne o tú slavu, ale aj o tie prachy, no a tí fanúšikovia, to je len taký bonus, že ma zbožňujú, to je jasné. Ako Kubo ste mali veľmi smiešnú úlohu. Stotožňujete sa so svojou rolou? Dobrý deň, ste spokojná so svojou rolou? Ako sa vám páčilo toto predstavenie? Čo ste robili včera večer? Dobrý deň. Aká bola vaša divadelná úloha a aké ste z nej mali pocit? Dobrý deň. Mal som Loveckého a jednu z veľmi hlavných postav. Bola to výborná úloha, veľmi dobre napísaná. K tomu ďačím pánovi učiteľovi Janičikovi. Veľmi dobre napísané, chválim ho. A mám z toho veľmi dobrý pocit. Už veľa ľudí ma vďaka týto postavej pozná, ale som sa preslavil aj vďaka minuloročnému medvedíku. Selfie! Nevadilo vám, že ste sa v tejto divadelnej hre museli držať s pálkom za ruky? Či mi to nevadilo? Nie, že by mi to nevadilo, ale nebolo to príjemné. Ale uvedomila som si, že herečka musí nejak prekvapiť tých ľudí. Bála som sa, že to frajer pochopí, takže ho podvádza, viete. Kedy ja hrám tú kráľovnu, som sa do toho tak žila, že ju hrám aj v reálnom živote. Máte veľa fanúšikov? Neviem. Čo? Si spokojná s kameramanom? Aha. Áno. Haló. Zdala sa vám táto úloha smiešná? Čo? A toto je ďalší herec. Oliver. Povedať niečo na kameru. Ja vám nič nebudem hovoriť, mňa nezaujíma bulvár, mňa zaujímajú iba peniaze a nič iné, choďte všetci preč! Touto reportážou sme vám chceli priblížiť hercov z divadelného krúžku v Novej Dubnici. Veľmi dúfame, že sa nám to podarilo. Odporúčame našich hercov nasledovať. Pre televízne koniny, anonymka.